Pekný deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV a ako vždy je futbalového klubu FC Spartak Trnava. Dnes sú tu ďalší dvaja hráči z trnavskej kabíny. Pozvanie do nášho štúdia prijal krídelník Erik Jirka. Dobrý deň. A útočník Kubila Yilmaz. Dobrý deň. Asi hneď prvá otázka môže smerovať k tomu, čo nás čaká cez víkend. V Trnave už to veľa ľudí očakáva, aj keď situácia je, aká je. Čaká nás derby so Slovanom Bratislava. Erik, po naozaj dlhej dobe vstupujeme do zápasu proti Slovanu ako líder súťaže. Napriek tomu tréner Nestor Maestro hovorí, že nie sme favoritom. Súhlasíš s tým jeho tvrdením? Tak ja si myslím, že ani do jedného zápasu, čo vchádzame, alebo čo sú zápasy, tak podľa mňa nikto není líder. Ani slabší, ani silnejší, pretože každý zápas je úplne voľačo iné. Každý zápas sa začína 0-0. A myslím si, že teraz, jak si hovoril tréner, že povedal, že nejdeme jak líder, ja si myslím, že je vyrovnaný stav 0-0 a na ihrisko sa ukáže. Kuby, cítite to nejako v šatni, že sa blíži prvé derby, že čaká vás vlastne Slovan Bratislava? Cítime, že to bude iný zápas a tešíme sa už na fanúšci a na dobré derby. Čaká vás teda súper, proti ktorému je každý zápas špeciálny, si to povedzme. Predsa len derby, hovorí sa, že ak aj celú sezónu by sa nám nedarilo a vyhráme to derby, tak tá sezóna sa dá považovať za úspešnú. Takýto formát, alebo niečo takéto sa nám podarilo minulú sezónu, hlavne teda na jeseň, kedy sme dokázali na Slovane vyhrať 1-0. Bolo by teda asi dobre nadviazať na to víťazstvo, kedy Robert Tambe rozhodol a vlastne získali sme na Slovane 3 body, Erik. Tak, ako si hovoril, bolo by to pekné. Ja si myslím, že máme na to kvalitu a sme veľmi dobrý kolektív. A myslím si, že to môžeme teraz potvrdiť. Kuby, ty si hral v poslednom zápase, ktorý sa teda hral proti Slovanu tu doma, ktorý nám nevyšiel. Prehrali sme 0-3, naskakoval si teda z lavičky. Čo treba spraviť teraz, aby sa, povedzme, história neopakovala a nedopadlo to znova rovnako? Ja si myslím, ten zápas, keď sme prehrali 3-0, to som namal taký pocit, že to je derby, lebo my sme mali špatnú formu a ani Slovan hralo titul, ale neboli tak a neboli tu fanúšci nič. To nebol taký pocit, že to bol derby, ale teraz si myslím, že to bude iný zápas a budeme mať viac motiváciu a chceme to určite vyhrať. Umocňuje ten pocit z toho, že sa blíži derby aj to teda, že máme po 4 kolách 12 bodov a že povedzme, že ste teraz nejako nabudení. Minulú sezónu sme sa, vieme, že trápili, ako aj Kuby hovorí, už ten zápas proti Slovanu naozaj ničím derby nepripomínal. Teraz naopak sme prví v tabulke, ten zápas má prestíž a Slovan ešte stále neprehral aj pod nami. Takže asi toto ešte umocňuje tú atmosféru z toho, že sa to derby blíži, Erik. Tak hej, začali sme sezónu veľmi dobre, 4 zápasy, 4 víťazstva. Ako som povedal, do každého zápasu vstupujeme tým, že ideme vyhrať. A teraz to bude ešte také špecifickejšie, pretože, ako si povedal, je to derby. A na derby sa treba dobre pripraviť a podľa mňa sa pripravíme dobre, sme pripravení. Aj nám pomohlo ten dobrý vstup do tej sezóny. A už to len treba potvrdiť. Hovorí sa teda, že to derby je ešte významnejšie pre tých hráčov, ktorí sú v klube odchovaní, samozrejme, tu v Spartaku Trnava, alebo teda v Slovane je to napríklad Samo Ševčík, brankár Dominik Rajf, tu teda v Spartaku Trnava, ty, Luxo Mihálik. Takže naozaj je ten zápas pre vás ešte o niečo špeciálnejší, keďže vy ste, povedzme, na tej rivalite vyrastali, na rozdiel od niektorých tých hráčov, ktorí tam v Spartaku nepôsobili, nevyrastali? Tak ja, ako si povedal, ja som tu vyrastal a každý jeden zápas tým Slovanom, či už od nižších kategórií až po Ačkov stále je toto špecifickejšie, že je toto derby a tu v Trnave je to ešte viac to špecifickejšie, pretože každý fanúšik to tak prežíva, že je to derby a kedy aj mám taký stres toho, že derby, že musí sa dobre hrať, musí sa vyhrať, ale myslím si, že teraz už je to také, že už si pôjde, že už si zažil tie derby veľakrát a teraz sa už len tak pripravuješ na to, jak na zápas. Tréner Nestor Maestro povedal teda do médií, že zažil v Nemecku veľké množstvo takýchto veľkých zápasov samozrejme a že toto derby je výnimočné, samozrejme, o tom sa nemusíme baviť, je to najväčšie slovenské derby, ale že nebude k nemu pristúpať nejako špeciálne, aby ste sa nejako nedostali pod tlak. Takže naozaj beriete to aj vy nejako tak, že nechceme byť pod tlakom, ideme od zápasu k zápasu, ako sa hovorí, a chceme tento zápas vyhrať.
Tak nemôže sa to brať, že je to napríklad keď hrá Barca Real, tak nemôžu sa sami hráči dostať pod tlak, lebo potom to na ihrisku je vidieť, nejde im, trápia sa a takisto to tréner chce aj s nami, aby sme sa pripravili na ten zápas. Je to derby, ale proste je to zápas ako každý druhý, len tým, že je to Slovan, všetci to berú, že je to derby, ale my sa musíme tak pripraviť, že to je normálny zápas, jak sme hrali prekrát s Podbrezovú alebo s Michalovciami, ale je to derby. Máš pravdu, Erik. A Kuby, čo teda by mohlo platiť na ten Slovan v sobotu? S čím musíme na nich prísť, aby sme boli úspešní? S čím my budeme určite hrať viac agresívnejší ako minulé zápasy, lebo ak tréner hovoril, my sa pripravujeme, jak keby to bol normálny zápas, ale každý ví, masér ví, ja vím, tréner ví, každý ví, že to je derby a to bude viac motiváciu, si myslím. Pozrime sa teraz aj na to, čo tomu derby vlastne predchádzalo a keď začneme úplne od začiatku, tak povedzme, že to začalo celé tou letnou prípravou a príchodom trénera Nestora El Maestra. Vy dva ste mali teda spoločné to, že prakticky ten úvod prípravy vás zastihol s nejakými tými zdravotnými problémami po baráži juniorky v druhej lige. Takže ako sa tá celá príprava odštartovala možno pre teba, Erik? Bolo ťažké naskočiť možno po tej kratšej pauze pod novým trénerom do toho nového mužstva? Tak keď prišiel nový tréner, samozrejme každý chce trénovať. Na bohužiaľ zastihlo zranenie, ale týždeň som netrénoval, boli na sústredení v jaslovských bolniciach, tam som bohužiaľ nebol, ale potom už som individuálne začal trénovať a už potom ten tretí týždeň, čo už mali tú prípravu, tak už som naskočil. Chcel som ukázať trénerovi, že patrím do tímu a tréner mi tak moc, keď sme hrali zápasy, som hral tak polčas, možno menej. A teraz ma dal do základu, čo ma prekvapilo, ale som veľmi rád a chcem mu to v každom jednom zápase oplatiť. Kuby, ty si bol prakticky na tom podobne, ty si aj prípravu začal, ale objavili sa nejaké tie zranenia, povedzme z tých prípravných, teda z tých posledných zápasov za juniorku, takže tá príprava pre teba asi nebola úplne ideálna toto leto. Vôbec nebolo, lebo ja som chcel trénovať, s mužstvom som začínal, cítil som trošku bolesť a som na to išiel a potom som si zranil. A po 10 dní som sa vrátil a ešte raz zranil to isté. Tak nebol to dobre pre mňa individuálne, lebo som ani nehral jeden zápas v príprave. Málo som trénoval, som možno hral 10 minút proti Olmúci, myslím. A potom je trošku ťažké, no, sa dostať do základu, ale teraz sa cítim už lepšie a trénujem už 3-4 týždne naplno. A sa blížim, dúfam. Prakticky po tom zranení, alebo teda povedzme sérii zranení, pretože ich bolo teda v lete viacej, si sa nejako začal dostávať do zápasovej praxe v juniorke, tam sa ti teda zatiaľ darí, takže aj skrz tú juniorku možno chceš trénerovi ukázať, že patríš do toho mužstva? Tak jasne, trénujem naplno a keď iba sedíš na lavičku v Ačku teraz, tak je to dobré, že mám praxu v juniorke, ale tréner vie, že není to istý level, ale je to dôležité, keď hrajú 5-6 hráčov, ktorí nehrali vo víkend za Ačko v juniorke. A tak sa ich chcem ukázať a si myslím, som hral dva zápasy celkom dobre. Za sebou ste teda mali letnú prípravu, ktorá, povedzme, bola dobrá. Môžeme to zhodnotiť, tak odohrali ste veľké množstvo zápasov s kvalitnými súpermi. Nebudeme nejako prihliadať na výsledky, ale povedzme, že boli tam aj víťazstva samozrejme. No a v prvom ligovom kole prišli Michalovce, súper, s ktorým ste sa minulý rok trápili, Erik. Viete to, obidvaja zahrali ste si proti Michalovciam, vyhrali ste teda iba jeden zápas z tých troch. Takže asi im bolo čo vrácať v tom prvom kole. Tak samozrejme, predsa bol to ťažký zápas, pretože to bol vstup do sezóny a vstup do sezóny musí, teda každý tým chce mať čo najlepší. Nám sa to podarilo, potom sme to prenesli do druhého, do tretieho, do štvrtého zápasu. Čo malo to ešte viacej tešiť, dúfam, že nám to bude takto ďalej pokračovať. Ale myslím si, že je to aj tým, že tréner vie, čo chce hrať a na tréningoch to aj tak preferuje, že takéto vysoké napádanie, pressing a dlhé lopty za obranu a to nás učí na tréningoch, čo má s tým veľa tímov problémy. Takže nám to tak vyhovuje, máme také typy hráčov a dúfam, že nám to pôjde takto naďalej.
S Michalovcami bolo určite dôležité aj to, že ste veľmi rýchlo, ja som sa tu o tom bavil už aj s Grešim a s Borisom Godálom, že jednoducho tá jarná časť nevyšla, nedarilo sa nám strieľať góly. Prvý gól sme na jar strelili až v štvrtom kole, teda zo okolností ho strelil Kuby v Podbrezovej. Tých gólov veľa nepadalo a teraz prakticky prvý ligový zápas nového ročníka v 5. minúte sme strelili gól, takže aj to bolo asi takým pozitívnym odrazovým mostíkom, že dlho sa na ten gól nečakalo a netrápili sme sa nejako. Hej, tak začiatkom je prvých tých 15 minút dobre naskočiť do zápasu, nám sa to podarilo, ako si povedal, v 5. minúte sme strelili gól, čo tá posunie na koňa a potom si myslím, že sme strelili ešte ďalší a tým pádom sa odvíjal ten zápas už len v prospech našej režii. Zápas proti Podbrezovej, ktorý sme teda vyhrali 2-1, bol podľa trénera takým ukážkovým zápasom mužstva, ktoré hrá vonku. Jednoducho čakali sme na nejaké breakové situácie, tie vyšli, Marvin strelil teda 2 góly, takže nebol to nejaký ultradefenzívny futbal, ale jednoducho dokázali sme využiť šance, ktoré sme mali. Je to asi taký ten herný systém, ktorým sa mužstvo bude chcieť prezentovať na ihriskách súperov. To je samozrejme, lebo vždycky vonku je to ťažšie hrať ako doma, predsa je to vonku, nie je tam toľko fanúšikov tých domácich, ale takýto futbal nám vyhovuje a nehráme tak, že defenzívne, ale stiahneme sa, počkáme si na rozohrávku a potom začneme celý tým pressing a jak si povedal, vyšli nám tie breakové situácie, Marvin dal 2 góly, som veľmi rád, dúfam, že mu to bude padať naďalej a takto budeme podľa mňa hrať celú sezónu. V treťom kole ste sa stretli s takým, povedzme, prvým vážnejším súperom, aj keď teda v tomto ročníku to 100% platí, že každý môže poraziť každého, čo sa ukázal napríklad v Žiline, kde vyhral Prešov. Ale čakal vás teda Trenčín, ktorý je vždy nepríjemný, hrajú nejaký ten svoj špecifický typ futbalu, rýchla hra do nohy, cez krídelné priestory. Prvá vážna previerka, povedzme, a ukázal sa aj tu nejaký dobrý charakter toho mužstva, že napriek tomu, že ste prehrávali s týmto kvalitným súperom 0-1, tak ste ten zápas dovedli do víťazného konca. Tak dostali sme prvý gól a bolo to také, že my sme mali možnosti dať prvý gól, bohužiaľ sme nedali, dostali sme, ale nepoložilo nás to, začali sme ešte viacej hrať, viacej behať, viacej napadať, boli sme viac agresívni, tým pádom sme potom si vybojovali penaltu, čo rozhodca odpískal, potom sme dali druhý gól. A myslím si, že s Trenčínom strašne veľa gólov padá, buď či vyhrávame my, alebo či vyhrávajú oni. A myslím si, že Trenčín hrá asi jeden z najlepších futbal vlastne na Slovensku, plus ešte Slován Žilina. A nie je dobré, že sme ho porazili a teraz nás čaká Slován. Ten si myslím, že bude troška ťažší súper, pretože oni nehrajú až tak otvorene jak Trenčín, ale myslím si, že máme na to kvalitu a tým tréner nás dobre pripraví, namotivuje a zdoláme slova. Kuby, porazili ste teda Trenčín, ty si v tom zápase nehral, ale nejako tá kabína je vidieť, že drží spolu, takže aj takéto víťazstvá nám tam asi pomáhajú, aby sa ten nový káder, pretože povedzme, že prišlo dosť nových hráčov, nejako spojil do jedného dobre fungujúceho celku a tešíte sa všetci spolu. Jasne, odišli aj veľa hráčov, aj prišli veľa hráčov potom, ale rýchlo sme boli kolektív, sme kolektív a to platí. Teraz 4 zápasy hrajú iní hráči, potom ďalší 5 iní, to sa môže zmeniť, ale sú zranení všetko, každý si myslím, bude dostať šancu a chceme ako mužstvo vyhrať, no to je dôležité. A jak si ty už povedal, Trenčín pre mňa bol fakt veľmi dobré mužstvo. Ja som bol na lavičku a sme porazili. Po Trenčíne nás čakal ďalší náročný súper. Prakticky sa nejako hovorilo o tom, že nás čaká naozajstná skúška toho mužstva tým, že nás čakali po sebe, alebo čakajú po sebe zápasy Trenčín, Ružomberok, Slován, Žilina, takže to najlepšie, čo na Slovensku môžeme stretnúť v lige. Napriek tomu sme po Trenčine porazili aj Ružomberok, kde teda Spartak nevyhráva každý rok. Povedzme si to na rovinu, je to v nejakých takých 3-4-ročných cykloch, kedy v Ružomberku dokážeme vyhrať. Teraz sa nám to podarilo, Erik. Čím to bolo? Čom sme predčili Ružomberok v sobotu? Tak myslím si, že prvý polčas z našej strany bol veľmi dobrý, pretože sme súpera napadali v rozohrávke,
Oni to len nakopávali, my sme zbierali druhé lopty, veľmi dobre nám tam fungoval stred a tým pádom sme potom išli do breakov, vlastne 4 na troch, 5 na troch, 5 na štyroch. Z tých breakových situácií sme dali jeden gól a aj po štandardnej situácii sme už konečne dali gól, lebo my nedávame moc po štandardkách gól, ale teraz sa nám to podarilo, čo som veľmi rád. A vlastne ten druhý polčas už sme sa tak troška stiahli a už sme len bránili. No. Keby sme hrali to, čo prvý polčas, si myslím, že ešte tam 2-3 dáme. V Ružomberku skóroval Martin Todt, čo teda v Spartaku Trnava je služobne najstarší hráč, ale skórovať sa mu podarilo premiérovo teda až v roku 2017, teda po 4 rokoch, čo je v Spartaku. Nejako ste si ho aj doberali v šatni, že konečne ho teda môžete skásnuť za ten premiérový gól? Tak, ako si už povedal, keď dal ten gól, tak už sme hneď hovorili, že bude platiť. Sám tak pousmial, ale je jedno dodá gól, či je starší, či je mladý, či je brankár, záložník, útočník. Proste keď dáme góly, tak vyhráme a pre nás je dôležité, aby sme vyhrávali. Asi nám nerobí problém ani keď dáva góly Domino Krušliak. Tak, Marvin mi to prihrával, no bol predo mnou šmíkačku vlastný, no. Asi nechcel, aby som ja dal gól, ale dobre, dal gól, nevadí. Možno ja dám teraz, ale dôležité, ak som povedal, že sme vyhrali a to je pre nás dôležité. Marvin môže mať možno trošku ťažké srdce na rozhodcov teraz po tých posledných dvoch zápasoch. Povedzme, že v zápase proti Trenčinu si mu práve ty teda prihrával na presný zásah, ktorý mu rozhodcovia nepriznali pre údajný offside. To isté sa, alebo prakticky podobná situácia v Ružomberku, kde Marvin dal gól, ale rozhodca si nevšimol, že lopta bola za čiarou. Takže sú to také situácie, ktoré nás možno až tak nemrzia, keďže máme z tých dvoch zápasov 6 bodov, ale predsa len tak v kútiku duše je to asi smutné, nielen pre Marvina, ale aj pre celé mužstvo, že jednoducho ten zápas s Trenčinom mohol byť rozhodnutý už skôr, ak by rozhodca ten regulárny gól uznal. Tak je to na rozhodcoch, ako to posúdia, posúdili to, ako posúdili. My už s tým nič nespravíme, ale Marvin akurát po zápase hovoril, že má strašnú smolu, že proti Trenčinu a v Ružomberku, že dva góly dal, dvakrát mu to neuznali, ale bože, áno, rozhodci tak rozhodli, ako rozhodli, my už s tým nič nespravíme. Ale máme 6 bodov, takže nebudeme sa tým nejako vážnejšie zaoberať. Kubi, teda aj k tebe, ohľadom Marvina, pretože ty si bol teda doteraz v šatni ako jediný Rakúšan, prakticky bavil si sa hlavne povedzme po nemecky s Emírom Halilovičom, ktorému teda Nemčia nerobí problém, keďže sa narodil v Nemecku. Teraz si teda pribudli Marvin a Jasin Pelivan, takže vytvorili ste nejakú takú rakúsku trojku v šatni, asi ste spolu, trávite spolu čas. Tak sme a sedíme aj vedľa všetci traja, ale my sme to nechceli, ale Boho to organizoval tak. Ale je to dobrý, poviem pravdu, je to lepšie pre mňa, lebo mám teraz Jasin Pehlivan vedľa, on je tiež Rakúšak, aj Turek a je to dobrý. Takže určite vítaš to, že momentálne máš teda viacej parťákov v šatni takýchto? Mám viacej. Zápas v Ružomberku nám teda vyšiel výborne, aj zásluhou výkonu týchto dvoch rakúskych legionárov. No a už teraz asi iba potvrdiť tú dobrú formu proti Slovanu, o čom sme sa už bavili. No a potom nás čaká ďalší náročný zápas, ešte sa môžeme pozrieť aj na to. Žiline, máme čo vrácať. V minulej sezóne sme prehrali všetky tri zápasy a asi sa aj nemusíme baviť o tom, ako dopadol zápas pod Dubňom, teda ten jediný, ktorý sa v Žiline hral minulú sezónu. Čiže asi si teraz nejako nepripúšťame, že by sa mohla opakovať história a teraz naopak chceme Žiline vrátiť to požičané aj z úrok Mierik. Tak, ako si hovoril, sme hrali 3 zápasy, 3-krát sme prehrali. Keď sme hrali Žiline, to už bolo vidieť, že už taká frustrácia na nás, že sa nám nedarilo celú tú sezónu a Žiline sme vybuchli. Ale teraz máme nový tím, nový kolektív, hráme dobre. Myslím si, že máme na to ich poraziť. Ty máš momentálne v kádri teda konkurenciu. Z Bčka prišiel Ilia Čeredničenko, prišiel Vako Čanturišvili, Tomáš Brigant, na krídle vie zahrať aj Luxo Mihálik. Takže tréner vlastne počas celého toho leta avizoval, že práve toto sú tie posty, ktoré on potrebuje posilniť, nejaké tie krídelné priestory. Vítaš ty možno to, že teraz tu máš nejakú konkurenciu, napriek tomu hrávaš, presvedčil si teda evidentne trénera, takže vítaš to, že je tam tá konkurencia silnejšia, pretože sú hráči, ktorí to možno moc neobľúbujú, ty naopak, povedzme, máš to rád, že musíš o ten svoj post bojovať a že motivuje ťa to možno do ďalšej práce?
Tak minulú sezónu to bol Miky, Šrancík, Emir Halilovič, čo sú veľmi dobrí futbalisti. Ale potom, ako si hovorím, Miky odišiel, prišli noví hráči. A konkurencia je vždycky dobrá, ale ja stále, aj keby že nemám tú konkurenciu, tak stále chcem pracovať na sebe, aby som bol lepší a lepší. Ale keď je tá konkurencia, je to ešte lepšie, že ešte o to viac sa musí snažiť, aby si dokázal a presvedčil toho trénera, aby si hrával. Kubi, ťa taktiež prišla v lete teda konkurencia z Ružomberka Andrejlová za už teraz spomínaný Marvin Ego, o tom sme sa bavili, rakúsky futbalista, s ktorým si teda ty rozumieš. Ako je to u teba teda? Si rád, že sa nejako zlepšila tá pozícia na poste útočníka? Odišiel teda Robert Tambe, prišiel Marvin Ego, takže je tam stále nejaká tá konkurencia tiež. Jasne, aj s Robertom bol veľký konkurencia. Bol to otázku, niekdy to bol otázku, keď Robert nemal formu, či bude on hrať, lebo ja som nastúpil minulý rok a ja si myslím, Robert tiež bol veľmi kvalitný hráč a teraz máme Marvin, takisto, on je tiež, jak dokážel, už dal 2 góly, je kvalitný hráč, ale na hrysko každý bojí o svoje miesto na hrysko. Vonku sme kamarádi a na hrysko každý trénuje naplno a chce dokážať trénerovi. Tak to má byť v konečnom dôsledku. A verme, že teda tieto boje budú pôsobiť aj na nejaké utuženie partie, povedzme, a hecovačky. Určite to radi uvidíme na tréningoch. Ja veľmi pekne dnes ďakujem, že ste prijali pozvanie. Veľmi vám držíme palce v sobotnejšom derby proti Slovanu Bratislava. Verím, že po zápase sa budeme tešiť my. Dnes prijal pozvanie do nášho štúdia krídelník Erik Hirka. Ďakujem a dovidenia. A útočník Kubila Yilmaz. Ďakujem. Dovidenia. Ja tiež pekne ďakujem, že ste sledovali dnešnú diskusnú reláciu z kabíny, no a vidíme sa opäť niekedy na budúce na obrazovkách televízie Spartak TV. Dovidenia.